Nesting je štvorosá CNC fréza určená hlavne na delenie materiálu, vrtanie dier a spojov do plochy dielcov. Olepovačka hranie zariadenie je určená na olepovanie rám plošných dielcov. Pod lepidlom zabezpečuje vysokú pevnosť, odolnosť voči vlhkosti a dlhú životnosť spoja. Vrtacie a frézovacie centrum je určené na efektívne vrtanie a frézovanie otvorov do plochy a do hrán. Vákuový list používame na tvarovanie a lisovanie vrstvených materiálov.